Chod na kiku. Idem. Čo je za typkov? To sú nejakí počítačoví playery. Jebe mi? V kúde, si sám. Idú. To čo má za fichtiny? O, dobre. Tento čo má za fichtiny? Předtím. Kokot. Poď. Dobre, pekne. Výborná. Super, poťahal. Idem. Ježiš, yes. Nie. Ja som, namiesto opty som skočil v bráne a... Ja som dal half-flip, čosi. Konečne sa mi podaril. Jaj. Už vedieť, akože ja občas takto jebem, ale... Vtedy už sa z neho nerecoveruješ, keď to proste posereš. No však to ver. Pik. Ale a urobil som ho. Pik. Nemám... Dobre, mal som 12 boostu, hej, čiže... Poď. Nemám boost. Fakt, že Dobre, špatný. teraz mám. Poď. Joj. Škoda. Ja poťahne, áno. Čo si robíš srandu? Nie. Áno, Pepe. Ops, sorry, som ti asi vypapal nitro. Fua. Trafil, no. Je tam! Oho. Nice shot. Pekné. Zaslúži. Ďakujem. Tá vyšla, celkom vyšlo. Ešte to, jak neskoro som urobil ten flip pri tom speed flipe, ty kokos. Poď. Kamo. Som speed. Či half flip, teraz. No. Ach jaj, sorry. A typek to dal od teba, ty kokos. Ja som to opäť dosral, som sa opäť divne pretočil. Ale do mňa to tam dal. Dal si ju naražačku. Dobrý ping máš. Ja viem. To je ešte relatívne pohode, kámo, boli a horšie. Jaj, sorry, ja som debil. Joj. To si robíš srandu. To čo je? To čo dal, typek, si videl? Kamo chill, bracho, opäť to mám. Choď oproti. Dobra. Poďme oproti. Harambol. Poď. Ideme na harambol. Tento čo má za fichtiny? Už ma fakt sere. Všetko tak tomu ide. Ty no. No piče, ide ti opta. Pekne. Dal som im to aspoň tam. Nice, pekná. Choď, to je tvoja. Daj, v kúde. Ide ti. Pinč. Jaj? Pomaľ. Dobre, mám boost aspoň. Demo chudák mi tam vletel. Musíš to mať. Výborná. Poď. Jaj. Ja som skoro otočil celý gauč, kamo, jak som sa tu ja nepostavil skoro na nohy. Celý gauč. Však hej, ja to si na takej, jakýby gauč je to, neviem, jak to mám nazvať inak. Keď prehrávaš, tak s ním hádeš. No to over. To sú iné, veď. Dobre. Áno, ešte. Joj. Poď. Ja som to trafil. Aj ty, tuším.
To bolo fakt zle. Do pi... Toto je na mňa, ak je gól. Nie, pohoda, není. Kokoti. Vieš, netrafil som loptu, okej. Padám. Som v bráne, keď tak. Pohoda, poď. Idem. Poď, to daj. Ježiš. Nice. Zasadím. Pekne. Nice. Nejdeš zasať. Dobre. Ide to pomalinky. Dobre. Vieš, to sa mi páči, vieš. Nie sú toxickí a obaja povedia GG, vieš, tak by sa mali správať všetci do piči. Počkaj, budem brániť chvíľu. Okej. Čo ti dáva? Poď, open, daj to sem iba. Dobrá. Ja som to zastavil do piče. Ja som to tam chcel, vieš, len posunúť, sorry. Bacha, si posledný. Okay, sorry. Pohoda. To by bol gól, ja by som tam bol normálne. Není gól, není, ešte není. Dobrá, super. Dobrá. Jaj, teba zrazu prestal hrať. Kempil na tom bus pede. O, dobre. Opa, aký Kokos. fake. No poď, už tam mám nasadení. Už som. Sorry. O nie, naspäť. Ja, Okej, brácho. Okej, tým tak vodu ja, save. vyjebanec. Dobre. Tak teraz seriózna hra, hej. Doteraz sme hovorili o slušnosti. Až to by ani nešlo do brány. Ja som si myslel, že to pôjde, vieš, lebo typek už si bol trošku rýchlejší jak ty. Ja som Možno by to tam dočekal. No pič. Okej, ideme seriózne, tryhardiť. Jebe. Ja, čo robím? Poď, mám. To piče. Okej, poď. Tam nejdem. Teraz tam Poď. idem. Ešte skús pas. No. Gorna. Tejlo mi to, hej. Trafil som to. Pohoda. Recover, crazy recover. Easy. Výborná. Dobrá, ste ma boostli obaja. Alebo hore to daj, hoci. Ja som to úplne dosral a ešte som sa úplne... Ja viem, ja som to dosral a ešte som sa tam zadrbal do toho. Ty kukos. Pinch na zlú stranu síce, ale... Pinch ako pinch, poď. Dobre, poď. Pekná. Nemám. Dobrá, super, nice shot. Fúha, toto bol reálne dobrý shot. Dobre, to bol pekný. To bol crazy. Takže popik ten... Dobrá, super. To si zaslúži like. Ne, samozrejme. To bol reálne celkom highlight. Tyjo. Dobre. Aha, nemám boost, okej, nevadí. Musíš ty niečo urobiť, lebo ja nemám boost absolútne. Dobre. Poď ešte. Dobre, tak, viac tam nedám, nemám boost. Nemám boost, kamo, a ešte typek mi dal demo, sorry. Ja som to chcel nadvihnúť, ale... Hej, poď, ale aj tak mi typek dal boost, vieš, čiže. Dobrá. Dobrá. Púšťaj mi to, hej. Poď. Fake. Poď. Aha. Ty už si taký dementný! Debilko. No! Budu save mi budeš dávať. No. Chudák. Mám. Idem. Choď. To si robí samozrejme, že ja som to, ani som to nelízol do piče. Ale lízol si to, ono sa to... Nelízol som to práve, že vôbec. U mňa sa to trošku tak mikro pohlo. U mňa vôbec, kávo. Poď. Dobre. Ježiš, to kam zase letím? Boha. Bacha, Peťo, ide. No, poda... No, to je taký kokot, kávo. What a save, chlapci. Obaja, kávo. Doslova je to 2-2. Takže... No, dobre. Dobre, pôjde, seriózna hra. Ideš. Zostan trošku viac vzadu, keby náhodou. Kokoti! Jebnutý.
Aj vodu save. Ja nemám vodu save, ja mám len This is Rocket League. Naľavo a dole nemáš? Ja som si to zmenil. Že reku nebudem toxický, len na konci, vieš, keď bude nejaký dobrý gol, že This is Rocket League, ale... No, ja som toxický, aby som to v živote nezmenil. Púšťaj mi to? Máš, poď, to je tam. Jaký toč? Áno! Jak som to tam tačil, jebe. Čo ti jebe? Popičovka. Pekná. No, to bol dobrý. Obaja, jeden... Aha, vidíš, sa snaží byť, že je nad vecou, typek, že má do sebe. Hodí nás vodu save. A proste... Dobre, toto bol highlight streamu, kámo, toto bol po piči, to bolo super. Potreli sme trollov. Ideme. 420, neviem čo to je, ale máme to rozdiel. Nejakých podobných typkov sme mali z nejakého podobného klanu, keď som hral s Dimom, vieš s kým? Ty si dneska hral s Dimom? Nie dneska, ale cez leto, keď sme spolu hrali. Vlastne ja som som cez leto v podstate sa vyťahol do platu s ním. Lebo ja som bol nejak Gold 3 a proste typek ma poťahal do platu. Ináč ja už som hral asi s týmito typkami možno. Že minimálne rovnaké meno klanu mali. Neviem, či sú to zrovna henty dvaja. Dobrá. Oh shit. Tak to bolo mierne agresívny pinč. To nebol taký, že na druhú stranu, to proste, že ohrozenie. Ne. On ma fejkol. Pohoda. Čo to? Preč! Kurva. Nie! Dobre, brácho. To bol, že... Je dobré. Uprasil z mojej strany. Pohoda. Mám. Poď už, choď, ty máš boosty. Dobre, už nemám. Už mám len 30. Kavo, čo ti jebe? On to nedá. Dobre. Nie, on to... Poď. Máš ma na druhej strane. Sorry, tak to som... No, tak. Čo ti jebe? Už vieš, že nikto nehral, proste všetci... Nie, no daj to preč! No ja to nebudem píšťať. Práve bola tá vyjebaná lopta, teda. Hovorí ti. Choď domov. Poď. Nemám boosty. Ja mám. Poď, nabusti to tam len. Dobre. Už som bol v tej najrychlejšej fázi. To čo ti jebe, ja kam idem zase? Ja som obišiel 2 boosty do piče! Dáva sa. No to som... Neviem či úplne dobré, ale okej. Dobrá, poď, som bráne, hej, pohode. Áno. Poď. Počkaj. Je tam. Ja som ešte išiel na double tap. Bacha, flikne ti to. Hlava. Ja som stal kde? Ja som bol úplne mimo brány. Štíbe. To je nejaké zabukované lobičko, kámo, že všetci prechádzajú cez loptu. Komu? Štíbe. Je tam, poď. Nie, poď, ešte jedna. No to Aj. Kurva. Nemá. Kurva. Nie. Kamo. A ja som bol úplne ďaleko neprv to, ja som k tomu vôbec nešiel. To boha. Ja som do toho išiel, že double tap idem to keď tak. Ale to odjebe od prúda. Idem. Jak také príklade. Dobre. Dal som to hore, je to hore. No, tak to asi. Poď ešte. Počkaj. Okay. To... Dobrá. Sorry bráško, musel som mu to dať. Dobre, poď a daj to hore. Tak to neviem či bol. Úplne dobrý nápad. Nevadí. To je pohode. To pohode, neboj. Poď. Bampo som typka, poď. Dobre, preletel, pohode, v kľude, si tam, ide z boku už. Do piče. Dobre, nech sa nedohodnú, poď. Ty kokot.
Buzík teplý. Bez života. Ježiš. Dobrá, poď. Pekná, poď ešte, poď, idem ti tam. Pekná, super. No, asist, Pekne. asist, nego. Pekne, super, to bola dobrá robota. Poďme. Tam. Aj to tam. Je tam! Je tam. Čo ti, to bol najviac goofy goal, kámo, čo som mohol dať, ty kokos. Čo? Úplne na druhú stranu, kámo. Máš ty, Hej. Dobre, choď. Bacha. Ani chuj. Mám. Oh, sorry, moja chyba. Ty kokot. Netrafil. Poď, ideš, tvoja. Som v bráne. Pekná. Joj, škoda, nevadí. Ale no. Prepalil. Joj, Ešte. som bol už na hovno otočený. Ješ? Pekná, poď, prosím. Aj. Ježiš, mne to teraz dobre seklo, kámo, teraz. Ne, absolútne to nepripadá do úvahy. Poď ešte, Peťo, poď. Pohodičke, nechám to na overtime už. Dobre, tio. Poď, ideš. Zostávam brániť teraz. Mám. Aj, dal mi late kickoff. To nie je dobré. Poď, preto hovorím, že zostávam bráne. Mám, Tio, to som dostral že asi. mám tiež, ale... Dobre, nie sorry. ideálne. Idem do brány, som v bráne. Choď. Bacha, je tu ďalší znovu typek. Bráne 6-0. Pohode. Pedíky. Poďme na pulke. Poď, to je tvoja. Idem si poboost. Poď, a daj gol. Áno! Fantázia, Peter. Taká strela jak od cigáňa z 5. ligy, ale... Jak z 5. ligy, však kámo, to je úplne Takže krásne. dobre, nebola Pekná. tak... Bola dobrá, k tyčke. No chance.